No, teraz ešte ukážem jednu vec na tomto systéme a potom by som chcela povedať zo pár takých informácií. Ja som čítala aj tú knižku od Salmana Khana, volá sa to, že One World Schoolhouse, akože svetová škola. Neviem to preložiť dosť dobre. Každopádne v tej knihe sa nachádza zo pár takých veľmi zaujímavých, necelkom intuitívnych myšlienok o tom, ktorým smerom by sa podľa neho malo hýbať to vzdelávanie. A myslím si, že by to pre vás mohlo byť zaujímavé. Ale ešte chcem ukázať, že toto je v podstate, keď sa chcete učiť vy, alebo nejaký individuálny žiak doma, alebo s rodičmi, alebo si chce niečo dobrať. Ale v Amerike na niektorých školách sa už tlačí ako keby použitie tohto ako normálneho regulárneho vzdelávacieho nástroja. A je tam vybudovaný systém, ktorý ako si pomáha učiteľovi s tým pracovať. Čiže nie je to len nejaké individuálne vzdelávanie, ktoré by pomohlo nejakým jednotlivcom, ktorí sa na to namotajú, ako to v súčasnosti asi na Slovensku, ale dá sa s tým pracovať normálne globálne v triede. Ako flipped classroom. Flipped classroom, presne. No, a teraz ako? Ukážem vám ešte, ako vyzerá ten učiteľský modul. Teraz neviem, v ktorom som. Aha, tu som. Dobre. Tuto sa odhlásim. Skúsim sa prihlásiť ako... Ak si spomeniem heslo, dúfam. Čo môžete vy spraviť, keď ste učiteľ, je, že si vytvoríte normálne konto ako hocikto iný. A potom si tam toho žiaka ako keby k sebe pripojíte. Poviete, že to je môj žiak. Alebo ten žiak povie, že to je môj učiteľ. No, dúfam, že heslo bude správne. No. Dobre, vyzerá, že to prešlo. No a čo sa potom stane, je, že ja tu mám, že learn a mám tu, že coach. Čiže ja sa môžem učiť alebo môžem učiť. Keď chcem učiť, ja už som si to tak akože nastavila, že vlastne som si seba pripojila pod toto konto. A teraz ja sa môžem stalkovať takto na diaľku. A vidím, že čo som robila. Vidím, že som v poslednej dobe 76 minút strávila nad Khan Academy. Z toho na jednom skille som mala problémy, preto je to červené. A 4 mi išli, 4 som zvládla. Získala som 10 600 bodov. Ja tu môžem mať takýchto ľudí proste 30, môžem si dokonca zakladať viacero tried, môžem si pozerať ich aktivitu za rôzne časové obdobia, môžem si to filtrovať podľa všeličoho, môžem si to stiahnuť ako Excel, môžem sa na to pozerať takto, kde presne, keď scrollujem tuto dole, pekne vidím, že povedzme, keď teraz by sme brali, že násobenie a delenie, tak tu by som mala, keďže sme viacerí, tak tu mám akože viacej tých položiek a vidím pekne presne vizuálne, že ktorí študenti majú kde problémy, lebo tí, čo sú modrí, tak tí zjavne nemajú vôbec žiadne problémy, tí, čo sú červení, tak tí niekde akože sa zasekli a nevedia ďalej. No a teraz tu nastáva tá krása celého tohto, keď to používate v triede s deckami. A to je jedno teraz, že či im to dávate na domáce úlohy, alebo potom si môžeme povedať, že ako funguje tá flipped classroom, že kde vlastne oni na tých problémoch pracujú priamo v škole a môžu si pomáhať navzájom. Ale tu pekne vidíte, že kde ktorý žiak ako keby sa nachádza. Čo môžete urobiť je, že zoberiete, povedzme, vidíte, že polovička triedy má problém s nejakým konkrétnym cvičením, tak môžete to, povedzme, tej polovičke vysvetliť nejako inak, lebo zjavne to nepochopili z toho videa, alebo niečo sa tam deje, proste, čo nie je úplne štandardné. Alebo keď vidíte, že nejakí žiaci proste len traja majú problém, tak si len tých troch zoberete na bok, že čo je za problém. Alebo čo je ešte lepšie, čo môžete spraviť, je práve ako ten peer teaching, že teda tých, čo im to už dávno ide, môžete ako keby prideliť tým, čo im to nejde a môžu im to vysvetliť, alebo môžu im s tým pomôcť. Takže akože existuje rôzne riešenia, ktoré toto môže stimulovať, rôzne typy učenia
a rôzne ako keby formy, ako to zapojiť do vyučovania. No a ďalšia vec, čo tu napríklad môžeme vidieť, čo je celkom cool, neviem síce tento grid je celkom dobrý, lebo tam tiež veľmi pekne hneď vidíte, že čo. Tu by sme mali v riadkoch všetkých tých študentov, tu by sme videli pekne, tu hneď vidíme, že som mala problém s vykreslovaním parabol napríklad. No, aktivita, tam by som to mala ako nejaké, tu pekne vidím, že čo som dneska robila. A túto to dokonca máme v reálnom čase a tam kebyže to v tej druhej záložke proste klikám jedno za druhým, tak vidíme, ako nám tuto na tom grafe stúpa takto tie energy points per minute proste idú a vlastne môžeme si to pozrieť, ako keby celá trieda, ako stúpa, že ako je na tom, ako fičia, proste ako riešia. Momentálne tu máme 0. Kebyže si každý teraz spravíte konto a začnete riešiť tak, a pripojíte sa ku mne ako k učiteľke, tak by sme to videli, že aká tá energia je. No, čiže toto je veľmi zaujímavé. Neviem, či k tomu máte nejaké otázky, aby som furt len ja nevykladala. Je tam, proste nepamätám dobre, je tam aj taká funkcia, čo navrhuje tie dvojice, akože to môže komu pomáhať? Nie, to si spraví učiteľ sám väčšinou. Aha, ešte je tu taká jedna zaujímavá vec, čo môžem ja spraviť ako učiteľ, že môžem si napríklad kliknúť mňa. Teraz sa vidím. Môžem si pozerať, že čo som kedy robila, hej, tak to akože ho. A ja vlastne čo viem spraviť? Oni častokrát tí učitelia to robia tak, že im ako keby tým študentom navrhnú nejaký playlist. To znamená, že ten žiak má nejakú voľnosť v tom, čo práve kedy chce robiť, že nemusí robiť úplne presne každý to isté. A práve v tom je tá krásna individualizácia, že každý si robí svojím tempom, to, čo ho baví, možno, že ten učiteľ môže navrhnúť nejaký základ, ktorý v ten deň musia zvládnuť, ale inak čokoľvek je nad rámec si môže žiak riešiť a vlastne hneď vidí, že keď nejaký študent má problém dosiahnuť to minimum, čo sa v ten deň má vyriešiť, tak môže ísť za ním a riešiť to s ním nejako individuálne. No a čo ja môžem spraviť je, že povedzme mi navrhnem nejakú doporučené cvičenie, napríklad plocha trojuholníkov, dám to doporučiť, môžem sem dať aj, že dokedy. A teraz, keď pôjdeme naspäť do toho môjho profilu, vidíme, že už mi to nabehlo aj tu v tých notifikáciách, tak vidíme, že môj coach mi doporučil, že sa mám naučiť plochu trojuholníkov. Čiže aj takto to môže fungovať, že vlastne ten učiteľ ako keby navrhuje tie playlisty a potom sa pozrie, nakoľko ich tie deti spĺňajú. No, toto bolo len tak ako keby na ukážku, že čo sa s tým ako keby všetko dá robiť, to si môžete aj sami nejako preklikať a zistiť. Čiže podstatné je, že je tam ten knowledge map, to je podľa mňa super, lebo máte ako keby taký celkový pohľad, že ako to asi vyzerá a kam sa potrebujeme dostať, odkiaľ ideme a kam ideme a kde sa práve nachádzame. Máte tam tie cvičenia, ktoré sú super ako keby na zistenie, že či to ten žiak pochopil. A máte tam tie videá, ktoré vysvetľujú, že teda ako to robiť a čo robiť. Mnohí učitelia sa boja, že ich to ako keby nahradí, že máme taký systém, tak na čo treba učiteľa. Poprípade sa boja, že im to tú triedu ako keby, že už tam nebude dosť ľudského kontaktu, keď budú všetci žiaci stále len robiť na počítačoch. Prax ukazuje, v Amerike to už používa niekoľko škôl, existuje asi 10 modelových škôl, ktoré to normálne zaviedli. No teraz je už oveľa viacej, ale takých, čo som si pozerala, že case studies, ktorí hovoria, že to funguje fantasticky, že dokonca majú nie menej, ale viac času stráviť s každým študentom, lebo vezmite si, že koľko času strávi učiteľ v bežnej triede tým, že komunikuje jeden na jedného alebo jeden na krok. Možno, že výskumy ukazujú tak asi, že 20% max. Tuto sa ukazuje, že tí učitelia to vedia proste strašne zdvihnúť, že až
niekedy proste z tej časti hodiny, ktorá je určená na to, že 90% času komunikujú v malých skupinách alebo jeden na jedného. Čiže naozaj akože zmení sa forma práce toho učiteľa, ale nezmení sa jeho dôležitosť. Mnohí učiteľia napríklad zistili, že keď toto aplikovali, tak že im to umožnilo, že tá trieda napredovala oveľa rýchlejšie, tým pádom získali ako keby čas a mohli ho venovať nejakým zaujímavejším úlohám, nejakým projektom, po prípade aplikácií toho do bežného života, alebo mohli ísť do tých problémov ako keby hlbšie, vymýšľať ešte nejaké extra veci. Čiže kreatívny učiteľ, myslím si, že sa tohto rozhodne obávať nemusí a ten zlý učiteľ, asi toto je lepšie ako zlý učiteľ, tak by som to povedala. Ak môžem, ja si myslím, že tá námietka, že možno budú učiteľia menej potrební, je ako v prvom rade totálne irelevantná pre každého, okrem učiteľa, takého, ktorého prvoradým záujmom je mať akože bezpečné zamestnanie. Lebo to tak vždy bolo proste, keď sa vymysleli traktory, tak už nebolo potrebných toľko rolníkov ako dovtedy. A teraz čo? Tie traktory kvôli tomu zrušíme? Však práve, že zvláštne je to, že ako keby to učiteľstvo je taká jediná oblasť, ktorá sa nehybe dopredu. Že sa to tam stále robí ručne. Všetko. Chcel by som sa ešte spýtať, ako ďaleko sme s internacionalizáciou, teda s prekladom do slovenčiny. A ako to vyzerá, či sa prekladajú aj tie videá, alebo... No, takto. Momentálne videá sa prekladajú, ale ja nie som... Titulky sa prekladajú, máme 2 nadabované videá. Ozval sa mi chalan zo SND, Peter Brajčík, ktorý si povedal, že teda chcel by svoj čas využiť nejako užitočne a nadaboval nám 2 videá z algebry a sú úplne fantastické. Akože podľa mňa to hovorí lepšie ako Khan. Je úplne výborný, ale dúfam, že mu teda vydrží energia, lebo je to časovo veľmi náročné. Lebo to 10-minútové video prvé robil asi 3 hodiny, ale neviem, koľko mu to druhé zabralo, to som sa ho ešte nepýtala, ale tak akože dúfam, že vydrží. Je asi nejaký grant? Nie, akože ja to robím v podstate úplne dobrovoľne, všetci ostatní to tiež robia úplne dobrovoľne zadarmo, čiže je to akože veľmi náročné a mnohí z tých prekladateľov aj začali prekladať, preložili povedzme 2-3 videá a potom to opustili. Niektorí prekladatelia zostali a prekladajú ďalej, najmä ja mám také podozrenie, že to je výborná forma prokrastinácie, aspoň mne to zaberá, že to je niečo tak dôležité, tak častokrát radšej idem prekladať v Khan Academy, takže možno, že by sme sa mali orientovať na študentov, ktorí veľmi radi prokrastinujú. Ale teraz, akože priznám sa, ja mám aj inú robotu, čiže je to u mňa tiež také kolísavé a nerada niekoho do niečoho nutím, čiže tých prekladateľov akože možno, že ich málo motivujem, ale mám pocit, že by to v prvom rade to musí vychádzať z nich. Čiže keď niekto chce prekladať, tak prekladá, keď nechce prekladať, tak akože nebudem ho nutiť. Čiže máme preložených asi 300 videí. Že treba im spraviť gamification. No inak akože o tomto sa v Khan Academy už hovorilo, že spraviť prekladateľom tiež nejaký systém tých badges a points a tak, ale zatiaľ to nedali do praxe. A celkovo oni sa skôr orientujú, akože tá podpora voči nám ako prekladateľom je taká pomerne minimálna. Oni sa skôr orientujú na naozaj veľké svetové jazyky, španielčinu, už spustili aj akože celú web stránku v španielčine a portugalčinu teraz tuším robia, ale akože také nejaké jazyky, že slovenčina, to je moc nezrušuje. Ukážem, keď ideme napríklad na matiku, povedzme nejakú úplne základnú, kde sme? No napríklad zoberme tú algebru. Už sme tam. Taký úvod. Povedzme, že úplne prvé video. Toto je to, čo máme aj nadabované. Ale to je len na YouTube. Tuto mám také, že options. Máme YouTube kanál. Tuto môžem si dať, že chcem preložené titulky. A teraz vidím, že mi tu nabehli anglické, bla bla bla, české, bla bla, a aj slovenské, by tu malo byť slovenské. Pustím si video. A ide mi to so slovenskými titulkami. Je to koordinované s českým prekladom, či robíme to isté, čo češtine? Robíme aj to isté, dokonca mám ľudí, ktorí prekladajú z češtiny, lebo nevedia anglicky, ale majú chuť proste prekladať, takže prekladáme
Češi prekladajú zo slovenčiny, Slováci prekladajú z češtiny, ale som v kontakte s tou kočkou, čo je zodpovedná. A je tam nejaká spätná kontrola kvality? Ono to v podstate funguje tak, že ja niekedy tie titulky, keď narazím, môžu ľudia prekladať bez toho, aby sa mi ozvali, niektorí sa mi ozvú, niektoré nie. A ja im niekedy pozriem, ale v podstate to funguje ako Wikipedia, že ty môžeš prísť, pozrieť, že to sú titulky, ktoré sú úplne na nič a prerobiť ich. Čiže môžeš do toho vstupovať. Zase systém veggies, že keď už tu má nejaké dobré veggies, tak je to prijaté a inak je to podozrivé. No, čiže dá sa titulkovať, dá sa dabovať, keby niekto mal záujem, čo by bolo vhodné najmä pre tie nižšie koncepty, keďže tie maličké deti asi nebudú čítať titulky a zároveň pozerať na tú obrazovku. A plus dá sa momentálne už aj prekladať samotný systém. Khan Academy má také podmienky, že musí byť preložených minimálne 1000 videí otitulkovaných a musí byť preložených 90% z tej web stránky, čo tam má, ja neviem, nejakých strašne milión stringov, proste tých jednotlivých reťazcov. Takže to je ešte strašne veľa práce pred nami a asi by to bolo treba organizovať nejak v globálnejšom rozmere, na čo akože ja sama momentálne nemám, ale veľmi rada by som vytvorila ako keby tým ľudí, ktorý by toto rozbehal, ak by sa niekto chytil. Ešte by som mal takú hlúpú otázku. Existuje vôbec nejaká informácia, aký má k tomu postoj pedagogická fakulta? Že či to nejak podporí, napríklad, že zapoja študentov alebo čokoľvek? Neexistuje k tomu žiadna informácia. Ja som ich nejako nekontaktovala, môžem skúsiť. Že by to urobili ako projekt pre všetky ročníky študentov svojich, študentov pedagogiky? Neviem, nakoľko by to bolo pre nich zaujímavé, môžem ich skúsiť nakontaktovať. Možno takúto istú prezentáciu na ich pôde? Ja som momentálne v štádiu, kedy neviem, nakoľko som schopná sa tomu venovať, lebo momentálne v podstate nikto ma nekontaktoval tak, že by to chcel robiť so mnou, dobrovoľne. Bola by som veľmi rada, kebyže sa mi niekto ozve a boli by sme schopní dať dokopy tým o 3-4 ľuďoch, ktorí sa budeme pravidelne stretávať povedzme raz za týždeň. A dáme si vždy nejaké ciele a jednoducho akože budeme to viacerí nejako rozvíjať. Momentálne mám pocit, že som na to sama, nemám toľko energie a už ani akože až tak tej motivácie, že by som to sama ako keby ťahala. A je to veľké sústoporo, by som, lebo naozaj tá stránka, akože ja by som možno išla skôr teraz tou cestou spraviť lokálnu verziu, kde budú tie videá, ktoré sú zatiaľ otitulkované, možno nejaká menšia časť tých cvičení preložená a keby spraviť takú modelovú stránku, že takto to bude vyzerať, keď to bude v slovenčine, keď už budeme mať niečo, čo môžeme ukázať ostatným, že takto to vyzerá, takto to bude fungovať a toto už môžete používať, tak mi príde, že sa na to asi môže namotať viacej ľudí, ako keď im poviem, že príďte a titulkujte, že to je akože dosť taký... Moja predstava by bola zase, že jednak teda zapojiť aj nejakých viacerých ľudí z tej pedagogickej fakulty, však na to majú celé ústavy tam a niekto garantuje a študenti prekladajú a potom získať na to nejaký grant KEGA napríklad, alebo niektoré APVV popularizácia. APVV popularizácia nebola od 2009, takže to asi ťažko. Tak ale KEGA je každý rok. Hej. Možno niekto dá nejakому študentovi ako bakalárku, že odprekladať, ja neviem. Koľko Takže ja by som sa rada vyhla možno, že takémuto niečomu, že niekto to zadá komu si ako povinnú vec, lebo ja neviem, tam potom ako tá motivácia tak pochúha. Ale ako dobrovoľná aktivita pre študentov, ktorí by dostali za to tiež nejaké veggies svojím spôsobom. Možno zmažať si zúznávku z klase. To je druhá vec. Čo si? Je to nutné prekladať, alebo vysvetľovať? No to je druhá vec, že celkom zaujímavý feedback mám od niektorých rodičov, ktorí povedali, že tie decká to kľudne používajú, aj keď nevedia anglicky, že akože nie je to až taký problém a je dosť možné, že sa popri tom aj niečo z tej angličtiny naučia. Čiže ako ja si myslím, že do budúcna to až tak nie je nutné prekladať. Otázka je, že čo je cieľom, že či je cieľom, aby to individuálne používali ľudia, alebo cieľom je dostať to do škôl a keby pokúsiť sa pretlačiť aj ten Flipped Classroom model, o ktorom som zatiaľ ešte nehovorila, ale keď ide čas, tak poviem.
lebo učiteľky to nebudú používať, pokiaľ to bude v angličtine. Ani nesmú. Ale tak titulkovať nestačí. Ak to má byť na titulkoch postavené, to nikdy nepôjde do školy. Až 10% ľudí môže mať problém s čítaním. Má zmysel to titulkovať? No, ak to budeš si dabovať, tak minimálne to má zmysel titulkovať ako podklad pre toho doboručia. A Češi majú koľko preložených? Češi budú mať podľa mňa tak dvakrát viac. Oni začali robiť celkom zaujímavú vec, také prekladateľské maratóny, kde vlastne naženú presne študentov ako keby do nejakej informatickej miestnosti, si povedzme 2 hodiny preložia, prekladajú a majú 200 videí preložených na jeden, alebo 100 videí preložených na jeden šup, takže to je celkom že efektívna záležitosť, celkom šikovná. No a neviem, ak sú k tomu ešte nejaké otázky k tomu systému ako takému, tak sa pýtajte. Ak nie, tak by som vám ešte povedala nejaké tie trošky slubované, neviem, koľko mám času. Mám ešte nejaký čas, či už Ako je to zabezpečené proti podvádzaniu ešte? Čo ty myslíš? No, ak by sme to robili ako na nejakú domácu úlohu, čo? Však si tam otvorí chat okno a kamarát mu to vyrieši všetko. A tak aj písanú domácu úlohu možno písať. No ne. Bude ti to... Ak ti bude ochotný celý život kamarát posielať odpovede na Khan Academy, tak pôjde. Ale aj ten kamarát to bude musieť riešiť, keďže ty nevieš, aký príklad dostaneš. Oni sa náhodne generujú tie čísla. Čiže... Tým, že to digitálne, tak stačí, aby sa na jednom zviezol celý ročník, zatiaľ čo pri fyzických. Akože on sa kľudne môže prihlásiť na tvoj profil a riešiť ti to tam, hej? Ale to ti nikto robiť nebude tie hodiny a hodiny. Vieš, že... A inak to som chcela povedať, to bolo, ma to napadlo pri niečom, čo Marcel hovoril, ale už si nepamätám teraz ten kontext, ale mne to príde strašne zaujímavé aj čo sa týka tých dát, ktoré to zbiera. A ja mám takú víziu, že časom akože nebude, že spravil som maturitu na samé jedničky, ale prídete a ukážete niekomu svoj, povedzme, Khan Academy alebo iný profil a tam uvidia tie hodiny, ktoré ste sa tej matike venovali, uvidia presne, ktoré veci viete a ktoré neviete a tým pádom akože má to úplne inú výpovednú hodnotu, akože mal som samé jedničky na maturite. Pričom možno mi chýba polovica tých vedomostí, ktoré som potrebovala, len som mal šťastie a potiahol som si dobré otázky. Freelancer.com, čo je taká vlastne stránka, kde si môžem vytvoriť profil, ako keď som vlastne živnostník alebo teda nejaký freelancer, tak oni robia takú vec, že tam si človek môže spraviť quiz, vlastne, že povedzme, tvrdím, že som PHP programátor. A spravím si quiz a všetci ostatní, ktorí sa ma potenciálne môžu najať, tak vidia, na akú úroveň som spravil ten quiz, takže nie je to iba ja, že na LinkedIn si napíšem, že som PHPčkár, som super programátor, som super grafik, ale je to aspoň nejak matateľné a keď si ten človek pozrie ten freelancerov profil, tak vidí niečo podobné ako to. Ale to, čo ty hovoríš, je akože oveľa komplexnejšie a oveľa lepšie. Lebo toto je napríklad, toto by mohla byť tá námietka, že čo keď to odrbem, že nejakého môjho kamoša programátora tam nahovorím, že správny quiz. Ale ono sa to vždy ukáže, to je to. Teraz, že ako to napríklad používajú v Amerike,